Rada by som vás pozvala 4.6.2016 na verejné detské ihrisko na ulici Fráňa Krála. Oddelenie kultúry, mládeže a športu, Mestský mládežnícky parlament, Občianske združenie Laura a Pastoračné centrum si tam pre vás pripravili skvelý program, ktorý sa bude venovať rodine. Toto podujatie sme nazvali Výstižne deň rodiny. Začíname od 10. hodiny. Prídu k nám na návštevu kamaráti, ktorí sa volajú Paci Pac. Budú sa venovať tým najmenším deťom, budú sa s nimi hrať, spievať rôzne pesničky, tancovať. V tejto istej hodine bude na základnej škole na ulici Fráňa Krála prednáška na tému komunikácia a vzťahy. Od 11. hodiny tiež na verejnom detskom ihrisku budú prebiehať rôzne hry, súťaže, štafetové hry, ktoré budú takisto venované deťom a rodičom. Budú sa môcť do nich zapojiť, budú zbierať rôzne body za tieto súťaže a potom tá najúspešnejšia rodina bude môcť vyhrať nejakú takú jednu cenu. Aká to bude, to ešte neprezradím, to bude prekvapenie. O 13. hodine prídu modelári, modelársky krúžok zo Žarnovice, ktorí nám predvedú svoje parádne autá. O 14. hodine prídu zase hasiči, dobrovoľný hasičský zbor a mestská polícia, ktorí nám ukážu svoju techniku a niečo nás naučia. O 15. hodine prídu záchranári zo Slovenského Červeného kríža, ktorí nám vlastne predvedú ukážky prvej pomoci, vysvetlia nám, ako postupovať pri rôznych úrazoch a ako si pomôcť. O 16. hodine príde milý, trochu nemotorný, ale veľmi zábavný a priateľský šašo Fifo, ktorý nám takisto sa zahrá s deťmi a ukáže nám rôzne veselé triky. O 17.30 by sme na ihrisku mali skončiť spoločným bublifukovaním, to znamená vypúšťaním bublín. Ešte som zabudla pripomenúť, že o 13. hodine takisto bude vyhlásená súťaž o taký najneobyčajnejší, najkreatívnejší bublifuk. Čiže ten, ktorý prinesie takýto nejaký iný bublifuk, ako sme zvyknutí, takisto môže vyhrať nejakú zaujímavú cenu. V tento deň bude na základnej škole Andreja Kmeťa v jej areáli takisto podávaný guláš, kde sa budú môcť ísť deti a rodičia občerstviť. O 18. hodine v kostole svätého Petra a Pavla bude omša za rodiny a vlastne po skončení tejto omše celý deň završíme takým spoločným opekaním rodičov a detí vo dvore takisto základnej cirkevnej školy Andreja Kmeťa. Tento týždeň pripravujeme v základnej umeleckej škole interný koncert, ktorý sa bude konať 3.6. o 16.00 v hudobnej sále základnej umeleckej školy. Potom ďalší týždeň od 6.6. do 10.6. sa budú konať v našej škole prijímacie skúšky pre školský rok 2016-2017 do našej školy, a to do hudobného odboru, do tanečného a výtvarného odboru. Máme takú novinku, tento rok sme zaviedli elektronickú prihlášku, takže záujemcov o štúdium na našej škole poprosím, aby ju vyplnili cez internet, vytlačili a podpísanú doniesli k nám. Nachádza sa na stránke mesta Žarnovica v sekcii oznámy, kde je aj oznám o tom, že sa budú konať skúšky na našej škole, takže tam stačí kliknúť, vyplniť prihlášku a doniesť ju sem. Potom ďakujem pekne. Ako každý rok, aj tento rok mesto zabezpečilo výsadbu kvetov v parku na ulici Sladkoviča v centrálnej mestskej zóne na Žarnovických mostoch. Keď môžem spomenúť, 17. mája sme vysadili alebo teda umiestnili 8 kvetináčov na Žarnovické mosty. Jeden most oproti reštaurácii Kabina, druhý most oproti mestskému úradu. Už o 2 dní sme boli nemilo prekvapení, keď nám zmizli prvé kvetiny z tejto výsadby. Nedali sme sa odradiť a dosadili sme zmiznuté kvetiny. No a prišiel prvý víkend toho týždňa, keď sme ich tam umiestnili. A v sobotu ráno sme boli nemilo prekvapení, keď nám ostali, v každom čepníku nám ostalo zhruba po 2-3 kúsky kvetov. Zmizlo cca 20 kvetov, sadeníc.
No a upozornili sme ešte vlastne po tej prvej krádeži, že priestor je monitorovaný kamerovým systémom. No v pondelok ráno už bolo zrejme z kamerového systému, kto nám kvety odsudzil. Bolo to v piatok o 9:45. 4 osoby prišli s tým, že vlastne pod ťarchou dôkazov sa osoba priznala, kvety musela vrátiť a samozrejme zaplatila aj pokutu. To, že kamerový systém naozaj v meste funguje, sa mohli presvedčiť aj žiaci základnej školy, ktorí sa, ako sa hovorí, uvozovka nemohli mesiť do kože. A v parku najprv poskákal jeden z nich po lavičke a potom nám v tých polkruhoch vysadených, kde sú minibegonky, tiež poskákali po tých kvetoch. Kamera ich zachytila, podarilo sa ich identifikovať a tým pádom sa vlastne priznali to skutku. Ďalšie riešenie vlastne vedela postupená riaditeľka základnej školy. Vážení občania, aj toto cestová chcem poprosiť, aby sme zneničili svoje skrášlené okolie. Je to pre nás všetkých, aby sme aj v našom meste sa cítili čo najlepšie. Chcela by som vás poinformovať o aktivitách, ktoré naše zariadenie pripravuje na nasledujúce 2 týždne. Ako som vás informovala, florbalovú ligu, ktorú sme mali uskutočniť minulý týždeň, sme z dôvodu účasti chlapcov na krajskom kole museli preložiť, preto sa obvodné kolo florbalovej ligy odohrá tento týždeň. Potom by som vás chcela oboznámiť s tým, že 3. júna v rámci podujatia GMDD organizujeme spolu s oddelením kultúry, mládeže a športu v Žarnovici rybárske preteky detí, ktoré sa uskutočnia na Voznickom rybníku. No a ten budúci týždeň sme si pripravili superfinále vo florbalovej ligy Zober loptu a nie drogy, kde sa stretnú už samotní víťazi Žarnovickej oblastnej florbalovej ligy a Novobanskej oblastnej florbalovej ligy už za spolupráci aj sponzorov zo združenia Zober loptu a nie drogy. Poslednou akciou, ktorú pripravujeme na budúci týždeň, je 11. jún, kedy sa v Žarnovici na strednej odbornej škole v telocvični uskutoční regionálna súťaž v karate, na ktorú si vás dovolím srdečne všetkých pozvať. Vrátila by som sa najskôr ku starším udalostiam. V týchto dňoch sme dostali oficiálne výsledky testovania našich žiakov 9. ročníka. Naši žiaci v tomto testovaní obstáli veľmi dobre v porovnaní s celoslovenskými výsledkami. Takže celoslovenské výsledky v testovaní v matematike boli priemerné hodnoty 52,8%. To bola priemerná úspešnosť. No a naši žiaci v testovaní v matematike dosiahli úspešnosť 57,5%, čo je o 4,7% viac, ako bol celoslovenský priemer. V slovenskom jazyku dosiahli ešte lepšie výsledky. Celoslovenské testovanie, priemerná úspešnosť žiakov bola 62,6% a naši žiaci dosiahli 68,7%, čo je o 5,1% viac ako žiaci v rámci Slovenska. No a vlastne to sa odzrkadlilo potom aj v úspešnosti našich žiakov na prijímacích pohovoroch. No v podstate niektorí žiaci sa zúčastnili prijímacích pohovorov 1. aj 2. kola, kde úspešne skončili. Nemali sme ani jedného žiaka takého, ktorý by bol neúspešný na prijímacích pohovorov. Čiže žiaci boli prijatí aj v 1. aj v 2. kole. No a v podstate sa rozhodli pre tú školu, na ktorú sa rozhodli ísť, že vlastne všetci žiaci sú už zapísaní na jednotlivých stredných školách a všetci žiaci 9. ročníka sú umiestnení, aj keď niektorí žiaci majú problémy ešte s tým, že či úspešne ukončia 9. ročník. Ďalej by som sa vrátila k súťažiam, ktoré prebehli v minulých dňoch, takže 16. mája bola zdravotná súťaž, kde naši žiaci skončili na 3. mieste, aj mladší žiaci, aj starší žiaci. 18. mája bolo okresné kolo v ľahkej atletike, kde prvé miesto získali aj chlapci, aj dievčatá, no a postúpili na krajské kolo. No a krajské kolo prebieha dnes, teda 26. mája sú chlapci a dievčatá na krajskom kole v ľahkej atletike.
Veľmi pekné miesto, alebo veľmi pekne sa umiestnili naši mladí futbalisti, futbalisti mladších žiakov, ktorí sa zúčastnili krajského kola súťaže McDonald Cup. No a chlapci vlastne prešli okresným kolom, regionálnym kolom a v krajskom kole postúpili až do finále, kde bohužiaľ prehrali tesne, a to 2-1, a skončili na druhom mieste. Čiže veľmi tesne im ušiel postup do celoslovenského kola. No, ďalej prebehla matematická súťaž Plokanko na prvom stupni, ktorého sa zúčastnilo 68 žiakov. No a veľmi pekné výsledky dosiahli žiaci prvého ročníka, ktorí vlastne vyriešili všetky úlohy na 100%, a to Marek Bartfaj z prvej B triedy, Simonka Duchajová z prvej B triedy a Sofia Trimová takisto z prvej B triedy. No, ďalej prebehlo 19. mája regionálne kolo vo futbale starších žiakov, kde naši starší žiaci skončili na prvom mieste. No a 24. mája bolo krajské kolo, kde títo chlapci skončili na 4. mieste. No ďalej, čo nás čakajú, aké udalosti. Zajtra budú mať žiaci, teda 27. mája, budú mať venček v Osmaci, kde predvedú svoje tanečné kreácie. No potom na budúci týždeň, teda 31. a 30. mája, bude Žarnovická liga vo florbale, aj Novobanská liga vo florbale. Naši florbalisti sú zatiaľ na prvom mieste, tak dúfam, že sa im bude aj ďalej tak dariť. No a ešte sa vrátim k jednej udalosti, ktorá bola 25. mája. Bol to Beh zdravia, ktorý poriadala naša škola v spolupráci s Maticou Slovenskou. Na tomto behu zdravia sa zúčastnilo 80 detí z prvého stupňa. Dňa 2. júna čaká našich žiakov z 1. A triedy, 2. A triedy, 3. B triedy a 4. B triedy taká populárna udalosť, alebo taká populárna akcia, ktorú žiaci majú veľmi radi, a to noc v škole. Pani učiteľky si pre žiakov pripravili zaujímavé súťažné úlohy, samozrejme opekanie, no a to najdôležitejšie, čo žiaci majú veľmi radi, ten spánok v škole. No a 3. júna poriadame pre našich žiakov Medzinárodný deň detí. Keďže 1. júna je v stredu, rozhodli sme sa, že deň detí urobíme pre žiakov 3. júna, teda v piatok. Deň detí bude v spolupráci so Základnou umeleckou školou, kde skupiny, ktoré získali veľmi pekné umiestnenie v rámci súťaže skupín základných umeleckých škôl, si pripravia pre našich žiakov koncert.